Dobré ránečko, dneska tu mám videjko pre vás s jedným super top produktom pre mňa za obdobie mesiaca máj, ktorý som dopoužívala komplet celý a rada by som vám ho ukázala, takže ak vás to zaujíma, nejaký výrobok proti stárnutiu, proti vráskam, ktorý je jemný k pokožke, tak sledujte ďalej. Bakuchinol, ktorý sa radí ako sérum, je to v olejovej zložke, v olejovej konzistencii, veľmi jemnej a veľmi dobre vstrebateľnej. A myslím si, že ho zvládne aj jemná pokožka, citlivá pokožka, ktorá nezvláda retinoly. Hej, je to v podstate ten bakuchinol, je prírodná zložka, ktorá sa... Ja to tu mám, lebo je to pre mňa novinka, ktorá je rastlinného pôvodu a nachádza sa v semenách indickej rastliny. Bakuchinol je známy svojim protizápalovým a antioxidačnými vlastnosťami. Považuje sa za veľmi účinnú prírodnú náhradu retinolu v prípravkoch proti starnutiu, pretože pomáha udržiavať pružnosť pokožky a stimuluje výmenu kožných buniek a vlastne aj vytvárania vlastne kolagénu v pleti. Pokiaľ sa ma pýtate, či vám tento produkt odporúčam, tak vám ho vrele odporúčam a odporúčam ho pre všetky typy pleti skutočne. Aj na suchý typ pleti. Ja som si ho dokonca skúsila dať aj do bližšie k očiam, k očnému okoliu a veľmi dobre fungoval aj na krk, čo krk je úplne najjemnejšia koža pomaly ako v očnom okolí a veľmi dobre na tom krku takisto pracoval, neštípal, neťahal, nesušil pokožku krku, lebo tie retinoly niekedy, keď sú príliš silné, tak môžete pociťovať štípanie alebo pokiaľ nepoužívate kyselnú hyaluronovú alebo dostatočnú hydratáciu, tak dokonca vás presuší ten retinol. Takže to sú není celkom také výsledky od krémov, ktoré by sme očakávali. Takže toľko dnes. Majte sa krásne. Ja som ešte v župane a za chvíľočku sa idem obliecť a idem pracovať. Takže pa.